Druhý beh po chorobe, druhý deň. Znova NZ2, ľahký beh a trošku navýšime po čerešku čas. Včera 33, dneska nejakých 45 je pláne. Ale musím povedať, že poviem pohodička. Dá sa to. Tepy sú dobré. Začal začiatok, prvý kilometr za mnou. Tempo nejakých 6 minút. Pod 6 minút teda. Tepy bez Z. Dvojke prehľadne. Takže tak. Teraz keď som začal rozprávať trošku, išli vyššie, ale stále dvojka. Prečo je dôležité ísť postupne, pomaly a nie hneď skočiť do plánového tréningu, aký bol pred chorobou. Je to, že aj keď si už zdravý a tvoje telo ešte stále regeneruje, parasympatikus ešte stále funguje na plné obrátky, tepová frekvencia ti môže kľudne kolísať alebo byť vyššia od nejakých 5-7. Preto je dôležité bežať podľa tepovky, nie podľa rýchlosti a nepreťažovať telo, aby malo dostatok energie aj na regeneráciu po chorobe, nie len po tréningu. A stále je dôležitý ten spánok, mať kvalitný spánok, aby to telo sa dalo čo najrýchlejšie dokopy. K tomuto ešte pár vecí vám poviem po behaní. Sú také najzákladnejšie, čo mi napadli. A program na tento týždeň je ľahký, aby som reštartoval proste nohy, ruky, všetko, celé telo a vrátil sa do tréningu. Že dnes ľahký beh, pondelok posilka podľa plánu, ale menšia intenzita. Útorok namiesto nejakých thresholdov alebo tempo behov znova pôjde Z2 beh do hodiny s tým, že sa budeme trochu hrať síce s tepovkou, ale stále to bude zóna 2, maximálne hranica Z2, Z3. Pôjdem intervaly 5 minútové, ale ľahké intervaly, takže aj ja to nerátam ako intervalový tréning úplne. Streda uvidím, či pôjdem, ale mal by som ísť plávať a tam znova nepôjdem žiaden ťažký tréning, vynechám aj trénera, pôjdem len vytrvalosť nejakých 1500 až 2000 metrov. Štvrtok Z2 bike stupňovaný, keďže mám trenažér, tak doma si to odbicyklujem. Potom piatok znova posilka a uvidíme ako víkend, lebo mám zápas na východe. Najskôr s dorastom, potom muži v sobotu a nedeľu znova dorast. Takže uvidím, aký bude voľný čas na beh. Ak sa bude dať, určite vybehnem, keď ne, nič sa nedeje. Dám si mobilitu a nejaké posilňovačky s vlastným telom. Ale tento týždeň sa určite chystám natočiť celý a dať taký recap, ako sa vrátiť do plného tréningu po chorobe. Takže daj odber, čakaj ďalšie video. Zatiaľ sa majte. Keby vás zaujímalo, prečo mám šatku, aj keď je už teplo, ono relatívne teplo je, hlavne na slnku, tak ju mám iba kvôli ochrane hrdla, aby pre istotu bolo vo väčšom teple. Inak žiadna iná funkcia momentálne mi nevadí, len toto ani si už nedávam na ústa jak v zime. Aj tak, okrem teraz keď rozprávam, dýcham nosom, keďže idem easy run. Takže iba toto mi napadlo, že vám ešte poviem. Dobre, dbajte na zdravie, aj keď budete vyzerať možno trochu smiešne, jak ja teraz, ale zdravie máme stále jedno.
si uleteli. Ale musím povedať, že keď spravili túto cestu, ju opravili na novo, konečne sa tu dobre beha, ale pre teraz ešte je stále zima, ale na jar to tu môže byť znova krásne prostredie, keď budú zakvinuté stromy, tráva, keď sa to budú starať konečne, nebude tu meter, až 2 metre vysoká tráva, tak to môže byť super. Je fajn, že moje rodné mesto znova sa takto stará a ide postupne hore. Takže kvitujem, aj keď niektoré veci by sa určite dali robiť lepšie, takisto ako všade, ale hýbe sa tu s tým palec hore. Dneska by to už bolo možno aj na krátky rukav. Alebo minimálne na tenšie termo. Alebo len na dlhý rukav bez terma. Ja mám odbehané. Ideme sa na to pozrieť, ako sme bežkali. Pocitovo dosť dobre. Cítim sa v pohode. Trochu ma teraz ešte dusí kašel po behaní, ale s tým som rátal. Takže 45 minút, nejakých 7,54 km, 2 sekundy pod 6 minútami na kilometr, priemerný tep 143. Trošku som si uletel tepovkami na konci, ale stále som bol pod 150, takže jemne nad Z3, ale to všetko len pretože mi to aktuálny stav dovolil a že som sa cítil dobre. Takže ako za mňa v pohode beh, uvidíme ako sa budem cítiť večera, zajtra ráno, ale zatiaľ to vyzerá byť dobré, konzistentné. Ideme postupne, sa vraciame tam, kde chceme byť. No, ale tá dôležitejšia časť, čo som chcel, že prečo teda neidem stále žiadne tempa, tak ako som vravel, ten parasympatikus ešte stále je vyčerpaný a kolíše. Srdcový tep môže byť vyšší a je určite vyšší ešte stále, a čo je najdôležitejšie, najpodstatnejšie, tak imunita je oslabená stále. Ešte keď sa doliečujete, tak nie ste stále fit. Tá imunita nie je úplne v poriadku. A spojivové tkanivá, šlachy sú náchylnejšie na zranenie, tým pádom aj tá regenerácia nie je taká, aká by bola, keď ste zdraví. A hlavne riziko návratu únavy alebo celkovej nejakej únavy je vysoká. Nejaké kontrolné body počas toho behu, čo som si sledoval, je tep, aby mi nekolísal hore dole 5-7 úderov, ale aby sa mi držal, čo sa mi držalo, že keď som zrýchlil alebo išiel som do mierneho kopca, jasné, to sa zvýši, ale na tej rovinke alebo na nejakých 10 až 50 metroch mi nekolísal tep. Na stovke tiež nie. Držal sa plus minus rovnako. Nohy som nemal ťažké, tak preto som aj mierne zrýchlil. Dých bol úplne v pohode. Dýchal som väčšinu nosom, pokiaľ som nerozprával. A nejaké prejavy slabosti alebo choroby sa neprejavili. Ak by sa prejavili nejaké počas behu, by bola zimnica alebo nejaká slabosť, tlak v hlave, tak určite zastav alebo spomal. Ak by to bolo zle, tak zastav radšej. Predýchaj. Toľko som vám chcel povedať a tento týždeň, ako som vravil, by som chcel natočiť celý a dať tam ešte nejaké informácie o tom, ako sa vraciam po chorobe do plného tréningu.
Aktuálne sa pripravujeme na ten polmaratón a potom na olympijský triatlon. Takže bude to zaujímavé ešte. Držte sa, makajte, už je teplo, choďte von, bicykel, beh, korčule, kolobežka, prechádzka, čokoľvek, už je krásne, slnečno, teplo. Využite to. Čaute.